Také je dobré oslavovať teba, Pane. Aké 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 je dobré oslavovať teba, Pane. Dobré je oslavovať Pána, ospevovať meno Tvoje najvyšší. Zarána zvestovať Tvoju dobrotu, Tvoju vernosť celú noc. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. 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 Spravodlivý sťa palma zakvitne, vyrastie sťa ceder z Libanonu. Tí, čo vyrastajú v dome Pánovom, v nádvoriach nášho Boha, budú prekvitať. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. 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 Spravodlivý sťa palma zakvitne, vyrástie sťa ceder z Libanonu. Tí, čo vyrastajú v dome Pánovom, v nádvoriach nášho Boha, budú prekvitať. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. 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 Ešte aj starobe budú prinášať ovocie, úrodní budú a plní sviežosti. Tak zvestujú, že Pán je moje útočište. Spravodlivý a neprávosti v ňom niec. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Chváli na každom mieste, za každých okolností. Si vždy dobrý. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Dobré oslavovať teba, Pane. Aké je dobré oslavovať teba, Pane. Aké je dobré
oslavovať Teba, Pane, aké je dobré oslavovať Teba, Pane. Oslavovať Teba, Pane, aké je dobré. Oslavovať Teba, Pane, aké je dobré. Oslavovať Teba, Pane, aké je dobré. Oslavovať Teba, Pane. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Amen. Pane môj pastier. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pasienkoch. Vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier. Aj keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. Tvoj prúd, Tvoja palica, tie sú mi útechou. Nič mi nechýba. Pane môj pastier. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Amen. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Yeah. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov. Leješ mi olej na hlavu, môj kalich mi naplňaš až po okraj, Pane môj.
moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier, nič mi nechýba. A preto dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. A budem bývať v dome Pánovo mnoho a mnoho dní. Mnoho dní. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Nič mi nechýba. Pane moje pastier, ty si moje pastier, nič mi nechýba. Ty si moje pastier. Ty si moje pastier, nič mi nechýba. Ty si moje pastier. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Dobrota a milosť. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. A budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Mnoho dní. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Prehlásme spolu. Pane moje pastier, nič mi nechýba. Pane moje pastier. Ježiš. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Ježiš je môj pastier, nič mi nechýba. Ježiš je môj pastier. Tak priatelia, vitajte. Toto je stream Kľúčové miesta, neviem koľkatka. A 12. miesto. A dnes sme v Obramoviciach, tak sa veľmi tešíme. Dnes sme tu sami, je nás tu trošku zo pár viac a spoločne sa prišli modliť, prihovárať. Tak vás pozývame modliť za tento kraj. Tiež sú to vlastne Sudety, že? Južná Morava. A to, čo túžime, je len priniesť Božiu prítomnosť na tie miesta, na ktorých ty, Pane, sám chceš byť viacej prítomný a viac požehnávať, viac prinášať seba, svoju vôňu. My vlastne nechceme nič iné. Len ti povedať, že to ty si ten Boh, ktorý vládne na nebi, na zemi. Ty si ten, ktorý je mocný. Toto je ináč farnosť nášho otca Janíka. Otec Jendo je odtiaľto. Tak neviem, ideš niečo povedať? Či? Za chvíľku? Za chvíľku, dobre, OK. Ty si Boh, ktorý vládne na nebi. Ty si Boh, ktorý vládne
na zemi. Kto ťa oslávi, kto ťa vyvýši, kto ti chválu zdá, ak nie my. Ty si Boh, ktorý vládne na nebi. Ty si Boh, ktorý vládne na zemi. Kto ťa oslávi, kto ťa vyvýši, kto ti chválu zdá, ak nie my. Ty si Boh, ktorý vládne na nebi. Yeah. Ty si Boh, ktorý vládne na zemi. Amen. Kto ťa oslávi, ja ťa oslávim. Kto ťa vyvýši, ja ťa vyvýšim. Kto ti chválu zdá, ak nie my. Ty si Boh, ktorý vládne na nebi. Ty si Boh, ktorý vládne na zemi. Ja ťa oslávim, ja ťa oslávim, ja ťa vyvýšim, ja ťa vyvýšim, ja ti chválu zdám, ja chválu zdám, Ježiš môj. Amen. Ježiš môj. Ja ťa oslávim, ja ťa oslávim, ja ťa vyvýšim, ja ťa vyvýšim, ja ti chválu zdám. Ježiš môj, Ježiš môj, Ježiš môj, Ježiš môj, Ježiš môj, Ježiš môj. Si Boh, si môj Boh, a iný už nie je. Ty si Boh, ty si Boh, ty si Boh, ty si Boh, si môj Boh. Ja ťa oslávim, ja ťa vyvýšim, ja ti chválu vzdám, ja ti chválu vzdám, Ježiš môj. Ty si Boh, ktorý vládne, si Boh, ktorý vládne na nebi. Ty si Boh, ty si Boh, ktorý vládne, ty si Boh, ktorý vládne na zemi. Ty si Boh. Za normálnych okolností by som povedal, že otec Jendo, vítaj, ale tak teraz my vítame u teba. Vítajte. Ďakujeme. Ahoj. Vítejte všichni. A tak jsem rád, že nám to vyšlo po dlouhé době, že jsme se mohli sejít zase na Slovensku, teda v Česku, ne na Slovensku. A na Slovensku už jsem byl super. A
Já jsem včera nebo předevčírem jsem zachytil rozhovor s otcem Michalem Zamkovským. Už jsem ho párkrát možná tady citoval. Je to otec redemptorista z Podolinca. Teďka dělají chlapci redemptoristi misie v Bratislavě na Kramároch. A já ho mám velmi rád. A mnozí jste si tady půjčovali, myslím, místní knížku od něj, a on v tom rozhovoru mluví, mimo jiné se ho ptají na tu pandemii a ptají se ho, vy nevnímáte pandemii jako příležitost na obnovu? A on říká, posloucháme mnoho hlasů, že Pán Bůh má s pandemií záměr, že slouží obnově, že má prohloubit hlad po Eucharistii. Bylo by to hezký, ale já spíš souzním s Michalem, který říká, já tvrdím, že pandemia ani virus nepřinášejí obnovu. Přináší neštěstí a utrpení, ničí rodiny. A jak z toho ven pokračuje, co přináší obnovu, je Boží slovo, které je potřebné říci i do této situace. Takhle Bůh obnovuje svět. A když se něco stane, tak je potřeba, aby přišli proroci a vyřkli, přednesli Boží slovo. To slovo nás obnovuje, jak to říkal Ježíš. A Michal dál pokračuje, ani pandemii, ani utrpením. Utrpení nečistí, ale ničí. To, co čistí, je Boží slovo, které člověk může v utrpení zaslechnout. A já teda velice se mi to líbí, protože opravdu hledat na tom něco pozitivního mi připadá trošku křeč, ale je to těžká situace, která se mnohých dotýká i tím takovým nejtěžším způsobem, že ztratili některé své blízké, nebo že ta nemoc je velice zasáhla, poškodila, a do toho je potřeba opravdu prohlásit to Boží slovo, Boží blízkost, Boží uzdravení, Boží touhu po tom, abychom byli šťastní, aby nás nic neničilo, ale prostě, aby nás opravdu Boží slovo obnovovalo. A ne vždycky to úplně tak funguje, o tom už jsme taky tady mluvili, ale prostě nemáme jinou šanci, než se přimknout k Bohu. A čím je to těžší, tak tím více k němu přimknout, protože když jsme mu blízko, tak všechno je jiné, mnoho věcí se vyřeší, mnoho věcí se uzdraví, a pokud se něco pokazí, tak Bůh má moc nám přinést pokoj, dát nám pokoj do srdce, a stejně v konečném důsledku nejde o nic jiného, než jednou spočineme v jeho náruči. Korona, ne korona. Amen. Amen. A tak, keď viem, v kom sa môžem ukryť, keď viem, že Tvoje slovo ma presúva, posúva a mení, tak aj dnes chcem len povedať, že viem, že meno Pána je týmto môjim úkrytom, touto skalou, útočišťom. Viem, že meno Pána je môj úkryt, v boji sa v ňom môžem skryť, v bezpečí žiť. Viem, že meno Pána je môj úkryt, v boji sa v ňom môžem skryť, v bezpečí žiť. Viem, že meno Pána, viem, že meno Pána je môj úkryt, v boji sa v ňom môžem skryť, bezpečí žiť. Amen! Viem, že meno Pána je môj úkryt, v boji sa v ňom môžem skryť, bezpečí žiť. Požehnané meno má Pán, požehnané meno má Pán, požehnané meno má Pán najvyšší. Požehnané meno má Pán, požehnané meno má Pán, požehnané meno má Pán najvyšší. Viem, že meno Pána je môj v boji sa v ňom môžem skryť, v bezpečí žiť. Amen, viem to! Viem,
viem, že meno Pána je môj úkryt. Bojí sa v ňom môžem bezpečí žiť. Svätý, svätý, svätý je Pán. Svätý, svätý, svätý je Pán. Svätý, svätý, svätý je Pán najvyšší. Svätý, svätý, svätý je Pán. Svätý, svätý, svätý je Pán. Svätý, svätý, svätý je Pán najvyšší. Ježiš. Ježiš, toto meno má Pán. Ježiš, toto meno má Pán. Ježiš, toto meno má Pán najvyšší. Ježiš, toto meno má Pán. Ježiš, toto meno má Pán. Ježiš, toto meno má Pán najvyšší. Viem, že meno Pána je môj úkryt. Bojí sa v ňom môžem skryť. Bezpečí žiť. Amen. Viem, že meno Pána sa v ňom môžem skryť, bezpečí žiť. Požehnané meno má Pán, požehnané meno má Pán, požehnané meno má Pán najvyšší. Požehnané meno má Pán, požehnané meno má Pán, požehnané meno má Pán najvyšší. Ty si vyvýšený, oslávený, chválený. Nikto nie ako ty. Ty si Boh, ktorý sa stará. Ty máš vylité naše mená do svojich dlání. Máš spočítané vlasy na našich hlavách. Si Boh, ktorý sa stará, vládne, nás poznia. A my dnes chceme len osláviť a vyvýšiť tvoje meno. Nikto nie ako ty. Si král kráľov, si pán pánov. My keď ťa chválime, tak to, čo sa deje, tak tvoríme trón, na ktorom ty sedíš, na ktorom ty si doma. Ty si ten Boh, v ktorom plesá moje srdce. Moje srdce mi plesá v Pánovi. V mojom Bohu rastie moja sila. Otvorím si ústa proti mojim nepriateľom, lebo sa radujem z tvojej pomoci. Ty si zlomil luk silákov a slabí sa opásali silou. Tí, čo boli sýtí, sa dávajú prenajímať za chlieb, no tí, čo hladovali, už nepoznajú núdzu. Neplodná rodí mnoho raz. A tá, čo má veľa detí, vedne. To Pán dáva. On je ten, ktorý dvíha z prachu bedára. Zo smetiska povyšuje chudobného. A usádza ho medzi kniežatá a dáva mu trón slávy. A tak, priatelia, toto je náš Boh, ktorý mení údel. To, čo my sami nemôžeme, to, čo lekári skonštatovali, ty si Boh, ktorý robí veci nové. Novým spôsobom. A tak, priatelia, chceme ho dnes chváliť. Len povedať, že on je verný v každom čase, za každých okolností, že jeho vernosť je k nebesiam. A my dnes ideme vyvyšovať a nechať jeho konať. Thank you.
Vždy, keď stávam blízko si, keď si líham blízko si, aj keď ťa nevidím. V každom čase verný si, aj keď som sám verný si, aj keď ťa necítim. Ja viem, že si tu, Ježiš, ty si tu. S tebou, Ježiš môj, zvíťazím, zvíťazím, zvíťazím. Ja viem, láskou hriech porazím. Ja viem, s tebou zvíťazím, lebo ty si už zvíťazil. S tebou, Ježiš. S tebou, Ježiš môj, zvíťazím, zvíťazím, zvíťazím. Ja viem, láska hriech porazí. Ja viem, s tebou zvíťazím, lebo ty si už zvíťazil. Sám verný si, aj keď ťa necítim. Keď všetko padá, stáli si, v každej zmene stáli si, ja ti verím. Ja viem, že si tu, Ježiš, ty si tu. Amen, s tebou, Ježiš môj, zvíťazím, zvíťazím, zvíťazím. Ja viem, láska hriech porazí. Ja viem, s tebou zvíťazím, lebo ty si už zvíťazil. S tebou, Ježiš môj, zvíťazím, zvíťazím, zvíťazím. Ja viem, láska hriech porazí. Ja viem, s tebou zvíťazím, lebo ty si už zvíťazil. Ďakujem ti, Pane, za tvoje požehnanie, že pri mne stojíš. Nech tvoja láska, Pane, sa mojou láskou stane, ja ti verím. Ďakujem ti, Pane, za tvoje požehnanie, že pri mne stojíš. Nech tvoja láska, Pane, sa mojou láskou stane, ja ti verím. Ďakujem ti, Pane, za tvoje požehnanie, že pri mne stojíš. Tvoja láska, Pane, sa mojou láskou stane, ja ti verím. Ďakujem ti, Pane, za tvoje požehnanie, že pri mne stojíš. Nech tvoja láska, Pane, sa mojou láskou stane, ja ti verím.
sa nemení. Si vždy verný, po staročne rovnaký. Si dobrý, si starostlivý. Boh zázrakom. Tak Bůh je opravdu Bůh starostlivý, Bůh zázraků a krásně to vystihuje první čtení, které budeme slyšet. Dneska je sobota, že? Tak zítra v neděli je to z proroka Ezechiela a on tam popisuje, jak Hospodin z vrcholku vysokého cedru ulomí slabou větvičku, ulomí ji a zasadí ji někde vysoko nahoře a že z té ulomené maličké větvičky z toho velkého cedru vyroste něco úžasného a vlastně tady ten závěr je, že povyšuji strom, ponižuji strom vysoký, povyšuji strom nízký, dávám najevo, že prostě to, co zasadí Hospodin, tak to má cenu. To vyžene větve, vyraší, ponese plody, stane se nádherným cedrem a tak dál. No a potom v evangeliu se mluví o tom, že Boží království, jsou to ta dvě podobenství z Markova evangelia, že je podobné člověku, který zaseje do země semeno, ať spí nebo je vzhůru, to semeno pomalu klíčí, roste, on ani neví jak. A pak ještě to přirovnává tady k hořčičnému semínku, které, když je zase to, vzejde a ačkoliv je maličké, nevím, jestli jste viděli, hořčičné semínko, je to zhruba jako zrnko máku, tak to přeroste všechny ostatní rostliny a v jeho větvích hnízdí ptáci a tak dále. Je tam symbolika taková židovská, ale prostě je to důležité. Boží království se takto šíří z něčeho opravdu maličkého a myslím si, že jsme to my všichni, že my jsme ta hořčičná semínka a čím víc jich bude, tak tím víc prostě poroste Boží království. Nejde nám o nějakou reklamu nebo o nějaký nevím, jak to vyjádřit, prostě jde nám opravdu o Boží království a pokud my všichni jsme a mnozí další, nemusí to být jen ti, kteří se modlí spolu s námi, ale mnoho a mnoho dalších, tak pokud jsme tím hořčičným semínkem, které tu sílu, která z něj potom vyroste něco velkého, tak tu energii, tu sílu, to je Duch svatý vlastně, který nám ji dává a potom z toho může vyrůstat to Boží království. A my chceme žít v Božím království, ne až někdy, až umřeme, ale chceme žít v něm teď. Nechceme žít v království temnoty a jediná cesta, jak toho dosáhnout, je právě být tím hořčičným semínkem, tím maličkým, které ví, že je maličké, ale že Bůh, Boží síla, síla Ducha svatého z toho může vytvořit něco nádherného, velikého. Stejně jako z toho malého společenství 12 apoštolů a pár lidem kolem, církev se rozrostla do celého světa. Amen. Amen. Tato pesnička celoročně znie jako vianočná. Do tmy na svet prišlo k nám svetlo sveta. My sme tu na v takej stodole, tam vzadu za nami sú také palety a to hovoríš ako v maštálke sme tu na, hovorili sme si, že už len vúl a osel, ale zistili sme, že my sme tu ešte ako ďalšie zvery, ktoré by sme vedeli reprezentovať, takže
Ježiško, no to Samko tu pobehol ako Ježiško občas, alebo Miruško mal je tu ešte s nami. Takže priatelia, my sa veľmi tešíme, že sme takto na venkovie, že sme takto vonku z mesta, dokonca zvonku zo štátu, že dnes spoločne sa môžeme prihovárať za všetky tie veci, ktoré Boh dal. Jeden z vás nám písal, že sa modlí za uzdravenie jeho nohy, ktorú majú amputovať. Ďalší nás prosili o modlitbu za uzdravenie z rakoviny, to vás bolo niekoľko. Ďalší písali psychické veci. Ďalší písali o tom, že ste už uzdravení z toho celého. Ďalšia pani písala o tom, ako ju mali operovať a už nenašli to, čo mali. Tam už skrátka nič nebolo. Poďte, sme na ceste. A na tej ceste ideme len chváliť nášho Boha. Špecifikum týchto našich stretnutí je, že to nie sú modlitby za uzdravenie. To sú chvály za uzdravenie. Že my už chválime Boha za to, čo urobil. On už pred 2000 rokmi zaplatil za tvoje uzdravenie. A tak ty a ja to budeme mať. Poďme to spolu prehlasovať, skláňať sa pred našim Bohom a potom to prehlásiť do našich životov. Iba oznámiť, tak toto bude. Telo, posluchni. Mysel, posluchni. Vzťahy, rodina, posluchni. V mene Ježiš. Už bolo zaplatené. Musíš. Amen. Do tmy na svet prišlo k nám svetlo sveta. Otvor môj zrak, nech vidím krásu lásky, ktorej srdce ti spieva. Veď láska a moc ti patrí. Všetkých dní a tiež najvyšší vládca, slávnejší na nebesá. Ponížil sa, prišiel na zem, čo stvoril, vzdal sa slávy z lásky k nám. Prišli sme čas vývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme čas vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Prišli sme ťa vzývať. Oh, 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 oh.
jeden pán nám písal a hovorí, keď som vás prosil o modlitbu počas streamu, že to nestíham čítať, mnohí z vás to čítate, sa modlite navzájom, to je taká veľká komunita modlitebná, tak v tom čase som bol rozvedený, bezdomová, stratený, bez práce a vyzeralo, že nemám v živote žiadnu nádej. Niekto v autobuse pozeral váš stream a ja som cez plece pozeral s ním. Ale som snažil, aby som to nevšimol, lebo mi tak tiekli v tom ďalkovom autobuse slzy a ja som len vedel, že to je ten Boh, ktorého som ako malý chlapec, keď som ministroval v kostole, videl pred sebou bohostánku. A ako ten stream prechádzal, som snažil zistiť, kde to nájdem, tak potom som hľadal u seba v mobile, som našiel na YouTube váš kanál a som pozeral jeden stream za druhým. A som si len uvedomil, že Boh už dávno mi dal moc, aby môj život bol zmenený. Že mi jediné, čo stačí, je prestať mu nadávať, ale začať ho prosiť a ulepovať, potrebujem ťa. Že to je začiatok celej zmeny. A tak hovorím, teraz vám píšem ako otec, ktorý má znovu svoje deti. Ako manžel, ktorého manželka roztrhala rozvodové papiere. Ako ten, ktorý má prácu a podniká so svojou rodinou. Píšem vám ako ten, ktorého Boh zvrátil všetko, čo mi diabol ukradol. Predtým som si myslel, že mi to zobral Boh, lebo som nie dosť dobrý, lebo som taký, lebo robím to. Ale dnes viem, že on stál pri mne a čakal, kedy to klamstvo skončí. A ja budem poznať pravdu o Bohu, ktorú miluje. Tak v čomkoľvek stojíš, je na čase z toho výjsť. A len poď povedať Bohu, ty môžeš. Viem, že Stanka je teraz so svojím synčekom v nemocnici, ktorému sa stále plnia plúca vodou. Viem, že ďalší z vás hovoríte o postiach, na ktorých zomierajú vaši blízky. Viem, že mnohí z vás hovoríte o tom, že nám Boh ešte stále nedal deti. Poď. Tvoj Boh ti chce dať deti. Tvoj Boh nechce vodu v tvojich plúcach. Tento Boh nechce rozdelené rodiny, rozpadnuté veci. Nechce chudobných, ako bolo to v dnešnom žalme. On sám dvíha bedára. On sám dvíha toho, kto je zničený. On to chce urobiť. A vieš, kto mu to potrebuje dovoliť? Ty, ja. Ty si zmenil život môj, tebe patrím, naplnil ma láskou, neviem viac bez teba žiť. Vyťahol ma z hriechu, vlial do duše nádej, osobne ťa poznám, preto som dnes tu. Život môj, tebe patrím, naplnil ma láskou, nechcem viac bez teba žiť. Vyťahol ma z hriechu, vlial do duše nádej, osobne ťa poznám, preto som dnes tu. Si verný Boh, si mocný kráľ, si zmenil život môj, v každom dychu ti chválu vzdám.
čakáš, každý deň si so mnou. Už teraz sa teším, čo si mi pripravil. Som si v tebe istý, strach už nemá miesto. Kde sa iní trasú, ty si mojou oporou, viem. Viem, že ma čakáš, každý deň si so mnou. Už teraz sa teším, čo si mi pripravil. Som si v tebe istý, strach už nemá miesto. Kde sa iní trasú, ty si mojou oporou, viem. Viem, že ma čakáš, každý deň si so mnou. Už teraz sa teším, čo si mi pripravil. Som si v tebe istý, strach už nemá miesto. Kde sa iní trasú, ty si... Viem, že ma čakáš každý deň. Viem, že ma čakáš, každý deň si so mnou. Už teraz sa teším, čo si mi pripravil. Som si v tebe istý, strach už nemá miesto. Ty sa iný trasu, ty si mojou oporou. Si verný Boh, si verný Boh. So mnou, už teraz sa teším, čo si mi pripravil. Som si v tebe istý, strach už nemá miesto. Kde sa iní trasú, si mojou oporou. Viem, viem, že ma čakáš, každý deň si so mnou. Už teraz sa teším, čo si mi pripravil. Som si v tebe istý, strach už nemá miesto. Kde sa iní trasú, ty si mojou oporou. Amen. Ty si mojou oporou v každom čase. Tak priatelia, naozaj žijeme duchovný boj a uprostred toho duchovného boju sme aj my tu na teraz. Kupkovi tu padajú stojany od činelov, len tak. Tom povie, že už tento stojan viac nebude brať, že až doteraz nikdy nemal. Už aj vie prečo. Ja tu na zápasím takisto najťažší duchovný boj na svete a to je boj s rezňom a so zemiakovým šalátom, ktorý som mal na obed.
zatvárajú sa mi viečka. Mám taký radostný čas chvál uprostred toho, takže řízek a bramborový salát tu navedla z Branišovic, priatelia, odporúčam. Vynikajúce. Budete spať celé popoludne. Takže teším sa z toho, že môžeme vidieť ovocie toho, ako sa modlíme. Že Boh nie je hluchý, jeho ruka nie je krátka na záchranu. Aké je to úžasné vedieť, že on ťa počuje a vie o tebe všetko. Lukáško, ideš. Nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky s tmou. Ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať tvoju slávu nik, ani tvoj majestát. Chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. Tebe ustup. Vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Chválu tebe vzdám, chválu tebe vzdám, chválu tebe vzdám, chválu tebe vzdám, Ježiš, chválu tebe vzdám.
sa nesklonim. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prútil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Keď som s niektorými z vás rozprával a hovorili, že my sa modlíme za uzdravenie niekoho, kto je ale tak horký, nahnevaný na Boha, že sa pred ním neskloní, tak sme spolu tak hovorili, že to vyzerá ako slepá ulička. Ale nie je. Ja som sa dnes ráno zobudil s takým nápadom a ideme ho teraz spoločne spraviť. Skloň sa pred Pánom za neho, ty. Povedz za tých ľudí, ak máš vo svojom okolí ľudí, ktorí sú zahorknutí na Boha a si myslia, že to celé dovolil on a to mohol zmeniť, by the way, môže a chce, tak poď sa dnes skloniť za nich, zástupne ty. Skloň sa dnes pred Pánom za všetkých tých ľudí, ktorí zo svojho stavu obvinujú Boha. Ale viete čo, dokonca nielen Boha, ale svojho manžela, manželku, rodinu, kolegov, skratka všetkých naokolo. Všetci ostatní sú vinní. Poďte, ideme za tých ľudí dnes sa skloniť zástupne a povedať za nich, potrebujem ťa. Aj učiteľov, jasné. Poďte, ideme sa skloniť. Tak sa skláňame, drahý Pane, zástupne za týchto ľudí, za týchto konkrétnych ľudí, tieto konkrétne mená, ktoré v tejto chvíli mi chodia hlavou, ktoré Duch Svätý mi ty pripomínaš, sa dnes za nich zástupne skláňame. Hovorím, prosím, príď. Hovorím, potrebujem ťa. A ako keď sa Mojžiš modlil v tábore a bol Duch Svätý vyliatý na tých ľudí, ktorí boli zhromaždení, a dvaja to nestihli a na nich sa vylialo uprostred tábora, na tom mieste, kde stáli, tak ťa prosím, aby v tejto chvíli tvoja moc prenikla týchto ľudí, ktorých mená ti v tejto chvíli dvíhame k tvojmu trónu. Tieto mená, ktoré ti kládeme na oltár, tieto mená, ktoré iba prehlasujeme tvoje meno Ježiš nad nimi a hovoríme za nich, sme ich ústami v tejto chvíli. Potrebujem ťa. Potrebujem ťa. Príď. A keďže to slovo potrebujem ťa je začiatkom pokánia a obrátenia sa ku tebe, tak veríme, že toto pokánie, ktoré je teraz zástupné, nastane ako reálne v ich životoch. Keď uvidia, ako ty sa zrazu pohneš na tom mieste, na ktorom sa nič nedialo. Keď zrazu ty sa začneš hýbať presne v tých diagnózach a v tých nemysliteľných a nemožných veciach. Keď sa zrazu pohneš a oni budú môcť povedať, OK, tu som. Už dávno som ťa potreboval, potrebovala. Príď viac. Príď viac. Príď viac. A neriešiteľné veci ti kladieme špeciálne na oltár. Pred tvoju tvár. Možná si pamatujete, když jsme měli první klíčové místo, bouřka, vypadla elektrika, prostě hroznýho něco a dneska to tak strašilo, ale nic se nestalo a tak věřím, že příště už úplně to bude bez mráčku. A věřím, že je to obraz i toho, co se děje v našich životech, že si uvědomujeme, že když se obrátíme k Pánu, tak mizí všechny bouřky, všechny zranění, všechny nemoci, všechny kříže a nevím co dalšího. Prostě, jak už tady mnohokrát bylo řečeno, Bůh nám chce být blízko, chce, abychom byli šťastní. A tak budeme ještě pokračovat možná chvilku po tom modlitbě. Já se půjdu připravit na další mši svatou, ještě budu mít vedle ve farnosti. Tak poprosíme o požehnání právě v téhle chvíli a tak prosíme, Pane, aby ses dotýkal každého z nás, aby
nám dal vědomí toho, že jsme tím hořčičným zrnkem, že máme kde čerpat tu sílu, aby z toho zrníčka vyrostlo něco velikého, část tvého království, a tak ti svěřujeme sami sebe, svoje strachy, svoje nezdary, neúspěchy, svoje bolesti, trápení, ale i svoje radosti. Svěřujeme ti ty, které neseme v srdcích, svěřujeme ti všechna místa, kde žijeme, svěřujeme ti opravdu všechny naše životy a skláníme se před tebou a prosíme, abys nás ty chránil ode všeho zla a žehnal nám všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. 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 Tak priateľe, my ešte budeme pokračovať touto piesňou. Asi to bolo príliš silné, ktoré sme tu teraz pred chvíľkou mali, lebo vypadol ešte aj stream na tejto poslednej časti, tak to potom pôjde zo záznamu. Maťko, poď možno káblik prehodiť. Zaplav ma láskou, občerství ma, prichádzam s básňou, premieňaj ma. Nech smelo môžem predstúpiť až pred tvoj trón. Zaplav ma láskou, občerství ma, prichádzam s bázňou, premieňaj ma. Nech smelo môžem predstúpiť až pred tvoj trón. Zaplav ma láskou, občerství ma, prichádzam s básňou, premieňaj ma. Nech smelo môžem predstúpiť až pred tvoj trón. Zaplav ma lásku, predčerstvím ma, prichádzam s básňou, premieňaj ma. Nech smelo môže predstúpiť až pred tvoj trón. Zaplav ma láskou, občerství ma, prichádzam s básňou, premieňaj ma. Nech smelo môže predstúpiť až pred tvoj trón. Zaplav ma láskou, občerství ma, prichádzam s básňou, premieňaj ma. Nech smelo môže predstúpiť až pred tvoj trón. Zaplav ma lásku, občerství ma, prichádzam s básňou, premieňaj ma. Nech smelo môžem predstúpiť až pred tvoj trón. Ešte jedna vec, ak máš pocit, že ty si sa na takéto veci nekvalifikoval, že nie si dosť dobrý na to, že nemáš dostatočne dobrú vieru na to, alebo že máš pocit, že žiješ život, ktorý by sa Bohu nemohol páčiť a preto ťa mu nemôže požehnať. Ja by som bol rád, keby sme tieto kraviny už prestali riešiť. Aby sme sa už prestali sami posudzovať a robiť si meritka a všelijaké tabulky, či som dosť OK na to, či ma Boh môže prijať. Vieš,
On nechal zomrieť svojho syna preto, aby ty si mohol žiť. A je to taká blbosť, keď ja stále si chcem niečo vymýšľať, že či som dosť na to, aby ma vôbec mohol mať rád. No jasné, že nemohol. A má. A má. Miluje ťa. Stojí o teba. A ak teraz tomu nedokážeš veriť, tak sa opri o moju vieru. Ja mu v tom absolútne dôverujem a verím. A je to veľmi jednoduché. Veriť, že teba konkrétne miluje. Tak, ako je tebe ľahké veriť, že miluje mňa, a práve preto sa potrebujeme navzájom. Nie sme kresťanskí Robinzoni, ani žiadni osamelí bežci. My potrebujeme spoločenstva, v ktorých si navzájom povieme, vieš čo, ja sa s radosťou budem modliť za tvoj problém, lebo je to pre mňa veľmi ľahké. Ale je pomerne ťažké sa modliť za môj vlastný. A tak sa celkom poteším, keď sa ty budeš modliť za môj. A keď sa stretnete o nejaký čas, zrazu zistíte, že ten problém neexistuje. Že je to preč. A to je realita. A tak, priatelia, ďakujem za dnešný deň, že sme mohli byť spolu. Ďaka, že sme mohli spoločne len nechať Boha konať na tomto mieste. On to už dávno chcel a on tu je doma. My sme si mysleli, že budeme streamovať z kostola tu vedľa, ale sme zistili, že vlastne tie streamy poznáte. Otec Jan tu na vlastne streamuje každý deň. Buď z tohto, alebo z vedľajšieho. Ale odtiaľ to sa ešte nestreamovalo. Tak sa teším, že sme mohli v tejto stodole. Hovorím, chvála ti, páne, ďakujeme ti. Stodola zažila upratanie, perfektné. Mali sme telesný pohyb, určite som schudol. Takže požehnaný čas, priatelia. Ďakujeme, že sme mohli byť spolu. Otec Jan, vďaka, vďaka, vďaka. A najbližší stream je, myslím, že v piatok. Asi. Tak, nie? Bolo to s otáznikom, čiže asi to platí. Dáme vedieť. Požehnaný čas, priatelia. Ďakujem.